Milan, zdravím ťa, skončil som s taxibiznisom, počuješ tú sekačku, už mi to tam pripravuje trávu, idem kosiť, ale potrebujem brúsiča. Nedošiel by si mi nabrúsiť kosu? Z Vancouveru. No, možná dojde, hele. No, dobré. Jo, dobrý, tak ahoj, Milane. Ahoj, Milánko. Ale tak to vidíš, ty zúfalce tady. Zúfali sme. Sa bude tešiť. To jo. Že on si tam bukuje za 4 000 mesačne. Na to autobusovi, ten to tam dobře kostí Slovenku. On to tam dobre kosí, potom Port Cochitváme to tam vyváža toho Ikarusa. Dobre mu je. Dobre mu je. Novú Toyotu si môže kúpiť a my so starými vrakmi taxíkmi chodíme. Myslíš, že mu žena něco nechá nejakú pietku? No a žena mu, on si odloží pietku na pivo. Volám Gejzu na party a nechce ísť, že nemôže od ženy odísť. Musí přijet Milan. Musíš dojsť, Milane, aby sme si dali pivko dobre. Tak jo, Milane, tak přijeď, jo? Prijeď. Ahoj, čau. Voláme ťa.